Prajeme si krásny deň. Máme 1. marca, najkrajší deň nášho života. Začína nám marec, mesiac knihy. Mesiac prírodného nového roka, ktorý začína s jarnou rovnodennosťou. Mesiac, kedy nás vypne zo zimného útlmu a pomaly nás zapne do módu aktívneho žitia. Neviem, či počujete tie vtáčiky, ale hudú a spievajú tak, ako to máme najradšej. Keď ráno vyjdeme a počujeme ten vtáčí spev, hneď je na svete krajšie, že? Tak už to začína. Už to začalo. Milí moji, kód dnešného dňa je 1, 3, 4. Jednotka, to je vždy energia vykročenia. A pokiaľ je to 1. v mesiaci, tak je to vždy o nastavení alebo prenastavení vízií tej ideálnej scény, ako to chcem mať. A to budeme dnes robiť. Trojku máme v poslaní. Trojka z 12. 12, otočenie situácie, nové videnie. Ak si nastavila nejaké ciele, nejaké plány, sny, vízie na začiatku roka, 1. januára, tak dnes sa na to pozrieš, že či to ešte platí, či už to náhodou nie je aj splnené, pretože mne napríklad sa splnilo toľko vecí z tých, ktoré som si prijala na začiatku tohto kalendárneho roka. Tým, že máme ten 8-čkový rok draka, tak to proste sa plní cak. Určite aj vám. No a v kľúči máme 4. 4 to je energia hmoty, cisára, systém, disciplína, ale aj starostlivá láska. Preložené do praktickej reči. Dnes pozri sa na vízie, sny, plány, ciele v tej oblasti, ktorú aktuálne teraz riešiš. Nech riešiš čokoľvek, dá sa to zmestiť do 5 oblastí. A to je ja, sebaláska, sebavedomie. Druhá oblasť sú vzťahy k iným ľuďom. Tretia oblasť je práca a poslanie. 4. je hojnosť, financie, prosperita. A 5. oblasť je zdravie. Tak otázka moja znie, v ktorej oblasti teraz riešiš najväčšie výzvy? Ktorú oblasť teraz máš aktuálne pred svojim vnútorným zrakom? No a v tej oblasti, ktorú si teraz zadefinovala, si nastav ideálnu scénu. Ako to chceš mať? Keby sa dalo splniť čokoľvek. Keby prišla Arabela s tým zázračným prsteňom a povedala, ako to chceš mať? Čo by si jej povedala? Alebo keby vystúpil džín z fľaše a povedal, milá moja, splním ti tvoje prianie. Jedno. Ako to chceš mať? Čo ti mám splniť? Tak toto si vymysli a napíš si to. Pretože keď to napíšeš rukou na papier alebo do nejakého zošita, tak ukotvíš to do hmoty. A tým pádom sa to skôr môže zhmotniť. Školáci, ktorí sú v škole hojnosti, už vedia, že všetko treba písať rukou do zošita, pretože tým pádom si prenastavuješ aj veci na úrovni bunkovej pamäte. Tým, že to ide cez tú hmotu, cez to telo. Všetko písať. A ako to budeš písať, tak ti už možno tam skočí nejaká informácia, nejaký aha moment, že čo by si mohla urobiť. Keď to celé napíšeš, prečítaj si to. A to je druhý moment, kedy ti niečo pravdepodobne skočí. A keby aj tak nie, tak to len tak nechaj pôsobiť na tom papieri, v tej písanej forme. A v priebehu pár hodín alebo pár dní ti príde informácia alebo priamo zhmotnenie toho, o čo žiadaš. Funguje to magicky. Je to otázka zhmotňovania. A to zhmotňovanie nám teraz funguje v tomto 8-čkovom roku úplne neuveriteľne. Tak sa majte krásne, nádherný deň, nádherný piatoček vám prajem a
So školákmi sa vidíme v školičke a pokiaľ by ste chceli do školičky, písali ste včera v komentároch, že ako sa dá prihlásiť. V popise tohto videa nájdete link. Môžete sa prihlásiť aj vy do školičky. Začíname už marcové témy. Krásny deň.